Шкода, че мой милиже заводов биваш. Шкода, че мой милиже заводов биваш. Вода, мосты золоты к нам не ходеваш, ты к нам не ходеваш. Вода, мосты золоты к нам не ходеваш, ты к нам не ходеваш. Dobanovce, malá osada v južnom Srieme, posledné 10 ročia svojou geografickou polohou a administratívnym začlenením gravituje k Belehradu, kam Dobanovčania najčastejšie chodia za prácou. Do tejto osady sa v dávnom roku 1866 prisťahovalo niekoľko rodín, najprv z Báčky, z Kisáča Petrovca a neskorší zo Starej Pazovy. Podľa hodnoverných údajov už v roku 1900 tu žilo 213 Slovákov, čiže 10%. V medzivojnovom období, presnejšie v roku 1931, Slovákov v Dobanovciach bolo asi najviac, až 474. V súčasnosti tu žijú zhruba 140 Slováci a vďaka najmä nedávno obnovenej činnosti v Slovenskom kultúrno-osvetovom spolku Šafárik znovu sa organizovane stretajú, nielen pri tanci a speve, ale aj deti sa znovu na základnej škole vyučujú slovenčinu a v útlom evanjelickom kostolíku každú nedeľu predpoludním prebiehajú bohoslužby. Navzájom si však napomáhajú, a to všetko so zámerom, aby ešte dlho aj po nich slovenská materinská reč zotrvala. Dobrý deň, vážení diváci. Aprílové vydanie Dotykov, rodinný magazín, sme minulý víkend nakrútili v Dobanovciach, takže toto nie sú klasické dotyky, ale z improvizovaného štúdia na tvári miesta, teda v Dobanovciach. V úvode sme sa už zoznámili s touto sriemskou osadou a tu máme domácich, s ktorými sa spoločne pokúsime priblížiť vám dnešný obraz Dobanoviec. Dovolím si predstaviť našich dnešných spolubesedujúcich. Pán Žeľko Čapeľa, pani Alžbeta Krajčiová a pán Ján Sirácky, kurátor Slovenského evanjelického zboru v Dobanovciach. Prvá otázka patrí pánovi Čapeľovi, mladému ochotníkovi, ktorý sa v nemalej miere spolu s ostatnými pričinil o reaktivovanie života v Slovenskom kultúrno-osvetovom spolku Šafárik. Ako ste sa zoskupili, aby ste znovu revitalizovali život, kultúrno-umelecký život v tomto prostredí? Spolok sme znovu zorganizovali v 2002 roku, keď sme viac nemohli hľadiť ten náš slovenský dom, že by stav, že by prepadal, a zozbierali sme sa my mladí. Zozbierali sme aj deti, tak sme začali, čo sa povie, z ničového. A veľkoľko rokov sme robili, čo sa vraví, radi kvantite. A už tohto roku, tretí rok znamená, ako existujeme, sme sa všade na všetkých prehľadkách slovenských sme sa zjavili aj s kvalitou. Tak problém máme so všetkým, čo sa vraví, ako i všetci. Od financiov, ale eto, už tretí rok existujeme, aj stále pokračujeme. Nie je to fráza, ale tu je veľmi dôležitý váš entuziazmus. Priestory, ktorých nacvičujete, ktorých sa stretávate, sú dosť ruinované, ale predsa vaša aktivita je veľmi čulá, najmä posledné tieto 2 roky. Vďaka komu to najmä? Pochopeniu prostrediu, ochotníkom? Takto, tie miestnosti v našej moci, ako god môžeme, my sami riadíme, lebo ako sa vie, Slovenský dom je starý 70 rokov, aj už chvíľa, znamená 20 rokov do jeho nič neukladaného. Tak miestnosť aká je taká je, my druho nemáme, tu máme si priestor, kde održávame aj skúšky, aj program náš, a za tie druhé
čini toho našej činnosti sa postarala trocha aj Národnostná rada, ktorá nám dala v lani prostriedky, s ktorými sme si zošili nové kroje pre staršiu tanečnú skupinu, pre mladšiu tanečnú skupinu. Trocha nám pomohlo aj pre tie oslavy oktobri, čo sme mali. Tak malú pomoc máme od obci, bývali Zemunskej, teraz Novej Surčenskej, miestneho spoločenstva, ale dúfam, že ako ide čas, ako vidia našu činnosť, že naozaj už má svoj raz, že budú nás aj oni trochu viac pomáhať. Spolupracujete samozrejme aj so staršími v tomto prostredí, čo znamená aj s cirkevníkmi, aj s obyčajnými ľuďmi, ktorí vám veľmi vychádzajú v ústrety. Áno, my sme veľká osada, ale nás Slovákov je tu veľmi málo. Tak všetci sme spolu, aj cirkevníci, aj spolkári, aj matičiari, znamená, nedelíme sa. Keď sa vačo robí cirkev, tam sme cirkevníci, keď sa vačo robí spolku, tu sme spolku, keď sa týka vačo matici, tu sme matičiari. Tak, čo sa týka ľuďov, je to veľa ochotných, čo nám chcú pomohnúť, tak myslím spomenúť týchto našich pár rodín, ako čo sa rodina Karasová, rodina Gajdošová, rodina Krajčová. Samozrejme rodiny Čapeľové. Rodiny Čapeľové, áno. Myslím pomenúť tu aj teta Erku Vitizovú, u ktorej sa miestnosti našej garderobe. Myslím pomenúť aj nášho fotografa, ktorý nám všetko to, čo robíme, archivíra, či na fotkách, či na videozapisách,